vec. Toto ide teraz posúkom. Skutočne nie je vôbec posúk. Tanec svatého Víta. Tanec svatého Víta. Takže teraz je vlastne rýchlosť trimblu. A teraz je nastavený, ako ide trimbl, hej? Áno, toto je lajka rýchlosť. Toto je lajka? Áno. A toto je maximálna rýchlosť lajka. 600 degree. Go. Maximálna rýchlosť. Bez akéhokoľvek šumu. Úplne ticho. Wat kost die DVD's brauchst du, gell? Zum Brennen. Jemné pohybovky. Naja, hast du vor. No ukáž ešte tie pohybovky, že sú. Sú na oboch stranách. Buď sa môže obsluhovať jednou rukou, alebo taktiež tradične ako má 1200 pohybovkami. Dvomi rukami a okrem toho je tam trigger. Je to vlastne spúšťacie tlačidlo na boku a veľmi rýchlo spúšťanie merania, ktoré je v osi prístroja, to znamená, že pri stlačení neprichádza k žiadnemu pohybu toho prístroja. Prístroj má 1 GB útobnú pamäť, ale taktiež je vlastne možné ukladať dáta na CFK. Štandardne má Bluetooth, bezvadnú ďalkomerný 1 km, má menšiu, dokonca ešte menšiu stopu, zaostrenejšiu stopu ako má 1200. Kapacita batérie pri plnom meraní maximálna je 6 hodín. Viac ako operation time of Yes. Depending on how much you move it and if you are doing tracking, but we specify 6 to 8 hours with one battery. jednu batériu 6 do 8 hodín. Ale aj pri plnom nasadení, to znamená pri plnej motorizácii, 24 pri hodín. plnom meraní. So, turning back to phase 1, I will now say measure 2 sets of these 2 angles and now start, and the instrument measures the first point in phase 1, it is measuring the second point in phase 1, now it goes to phase 2, the second point, positioning, and you see it is moving to the position and it got it. It is not doing that way. First step.